Takže ahojte dievčatá, ja vás vítam u dnešného videa. Dnešné video je to vlastne nákupné video. Mám tu niečo málo, čo som si objednala z e-shopu vlastne z tej unique.sk. Dúfam, že sa to dobre číta, ak nie, tak sa veľmi ospravedlňujem. Potom som spravila nejaké malé nákupy v Pupe, niečo málo v lekárni a niečo málo v drogerii. Takže poďme na to. Ako prvé vám ukážem pečujúcu kozmetiku, vlastne kozmetiku, s ktorou sa ja odličujem. Je to vlastne značka La Roche-Posay, je to takéto vlastne duo, takéto niečo, že to dobre vidno. Ja vám to ešte potom dám do záberu, aby ste to videli lepšie. Je to vlastne takýto čistiaci penivý gel na masnú a citlivú pleť. Ja sa s tým veľmi rada odličujem večer, ráno to používam ako na čistenie pleti. Mám to veľmi rada, pretože to tú pleť vyčistí, odmasní a vlastne mám po nej pocit takej čistoty. Proste je to super, je to úplne perfektné, som z toho nadšená, mám to veľmi rada. A k tomu tu je vlastne aj takýto krém na tvár. Je to Effaclar Duo vlastne, taká rada, alebo ako by som to povedala. Vyzerá to vlastne takto. Je to tiež na masnú pleť, vlastne keď si vyčistím pleť s týmto, tak ju nakremujem s týmto, aby nebola úplne taká dehydrovaná. Používam to ako ráno, tak aj večer. Vlastne toto ma dokopy vyšlo nejakých 15 €, ale veľmi sa to oplatí. Bolo to vlastne v takej sade, pretože samostatný gel stojí 15 €, takže si myslím, že na vyskúšanie tieto dve, keď si kúpite na masnú pleť, samozrejme je to úplná paráda. Aby som vedela rozprávať, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, ale idem ešte len zo školy, som unavená a som si našla takto čas teraz, aby som natočila nejaké to video. Takže som vlastne aj rada, lebo máme toho teraz trošku viac v škole. Dobre, ale nebudeme kecať o škole, ideme na dekoratívnu kozmetiku. Mám tu vlastne takúto nákupnú tašku z Pupy. Bola som tam tento víkend a kúpila som tam vlastne si matný lesk na pery. Vyzerá takto. To vlastne takejto flaštičke. Je to odtieň 0,53. Vyzerá takto nádherne. Neviem, či to moc dobre vidno. Vidíte v zábere. A potom som si tam vlastne kúpila, nemôžem to strčiť do tej škatulky. Potom som si tam ešte kúpila vlastne to takýto set. Je tam vlastne taštička kozmetická, špirála a kajalová ceruska na oči s fixkou, vlastne linkou vo fixke, tak, aby som bola presná. Tá taštička je úplne nádherná. Je zlatej farby, neviem, či na kamere to trošku nebude vidieť ako v striebornej, ale je zlatá. Tuto má taký krásny detail, má tu takú pusinku, neviem, či to bude dobre vidno, hádam, hej, dúfam. Je tam vlastne napísané Stay Gold a vnútri boli vlastne dva produkty, takéto dva. Toto je vlastne špirála, Pupa Bump Mascara, takáto. Má veľmi super kartaček, veľmi super kartaček, to čo som povedala. Vlastne takúto kefku je akoby v tvare takých presypacích hodín. Robí krásne riasy, nezlepuje, nedrolí sa. Už mám vlastne aj vyskúšanú a dnes ju mám na sebe. Bola som celý deň v škole, nikde sa mi nedrolila, nikde sa mi neotlačala, pekne drží. Potom tu je takáto, vlastne je to také dvojpero, alebo ako by som to povedala. Vlastne sú tam dva produkty. Z tejto strany je takto taká vysúvacia ceruska na oči. Tu som popravde ešte neskúšala, ale určite sa na to chystám. Ale naopak, čo je z druhej strany, je takáto linka vo fixke.
Je to krásna čierna farba. Jednoducho proste úžasná. Krásne celý deň drží. Toto je asi moja najlepšia linka vo fixke, akú som doteraz mala. Mám ju aj dneska, mala som ju celý deň v škole, perfektne drží, jednoducho nikde sa mi neotlačila, nikde. A ešte môžem povedať, že sa s ňou úplne úžasne kreslí, tá linka je proste presná, myslím si, že bude super aj pre začiatočníkov, ktorí začínajú nejako sa malovať, možno pre také mladšie baby, hovorím ako keby som už mala neviem koľko rokov. Dobre. Teraz sa presunieme vlastne k ďalšej veci a to je niečo málo z drogérie. Mám tu takúto rozjasňujúcu ceruzku veľkú. Je to vlastne Big Bright Eyes od Essence v odtieni 02 Highlight It, myslím, neviem. Je to vlastne na vodnú linku. Neviem, či to bude dobre vidno na tej kamere, pretože je to taká perleťová farba, tu je. Krásne rozjasní to vnútornú časť oka a zase je pravda, že dlho nevydrží, však samozrejme je to Essence, ale vydrží dostatočne dosť dlho, by som povedala. Potom tu mám takéto dva monoočné tiene od L'Orealu, jeden je v odtieni 027 Gold My. Je to krásna, nádherná zlatá farba. Takto, tu je vlastne taký, aby sa vám to nedrolilo. Taký uzáver na to. Ja vám to tuto môžem takto, vidíte, že už len na tom prste, ako som si to dala, tak má krásnu pigmentáciu. Ja vám to tu takto čmárnem. Je tuto. Krásna zlatá, na viečku vyzerá nádherne. Samozrejme, že sa tie trblietky z nej trošku opadávajú pri tom líčení, ale napríklad keď to zafixujete nejakým sprejom, tak myslím si, že to je úplne super. Je to na také slávnostné líčenie, teraz bude aj mnoho plesov, takže si myslím, že sa to oplatí. Kúpila som to v 101 drogerie, myslím, že bola nejaká akcia na to alebo dopredaj. Potom je tu v odtieni 005 Purple Ovation, alebo neviem, či som to dobre prečítala, také niečo. Je to fialová farba. Priznám sa, že túto som ešte neskúšala, nebola na to príležitosť. Tuto je síce menej tých trblietok, ale tiež je to krásna farba. Ja už som tu celá zaprasaná úplne od toho čerta. Takže, no a budeme pokračovať vlastne s tým, z čoho mám najväčšiu radosť zatiaľ za tento mesiac, a to je vlastne objednávka alebo nákup z e-shopu, ktorý som uskutočnila na stránke stayunique.sk, Unique alebo tak. Prišlo mi to vlastne do jedného dňa expresne kuriérom. Prišlo to v takejto škatulke. Prišlo to vlastne zabalené v takejto bublinkovej folii, čo je úplne super, pretože tie produkty sa nepodrolia, neporozbijajú. Ja som z toho úplne nadšená, ako to prišlo. Vlastne tu je faktúrka. Na tej faktúrke je takto úplne milým napísané, že krásny deň, vytlačené. Úplne ma to potešilo, mi to ten deň vylepšilo. A objednala som si stade, poväčšine je to od značky eStyle, očné tiene a ceruzku a jednu paletku. Ja vám to hneď teraz všetko ukážem. Tak to pekne porozbalujeme. Hopla, ešte si to ja sama rozbijem. Prišli mi vlastne 3 očné tiene, mono tiene od eStyle. Sú to vlastne takéto krásne 3 očné tiene, sú z tej kolekcie Matte Touch Eyeshadow, takto 3. Takže je tu odtieň najsvetlejší, čo je 02 Vanilla.
Je to krásna na taký podklad, vlastne na celé očné viečko, tieň. Skúsim vám toto takto čmarnúť, ale neviem, že či ho bude dobre vidieť. No, myslím, že toto asi dobre na tej kamere vidieť nebudete. Ja vám to dám do toho záberu radšej. Teraz celá úplne od tých trblietok zlatých z toho L'Orealu, takže fakt je to pigmentácia, dobrá od nich. Potom je tu eStyle, tiež monoočný tieň v odtieni 12 Cocoa. Takýto, je to už tmavší, takže vám ukážem tú pigmentáciu, bude to dobre vidieť. Ja som z nej úplne nadšená z tej pigmentácie. Je to taká úplne taká tmavo hnedá, možno s kvapkou fialovej. Je to tuto ten odtieň. Veľmi pekný, úplne úžasný, tá pigmentácia je šialená, to je proste paráda, už sa teším, keď ich vyskúšam. Potom je tu takýto, to je taký fialový odtieň s nádychom takej bordovej, by som povedala. Krásny odtieň, tento sa mi z tých všetkých páči asi úplne najviac, takýto ešte aj nemám. Je to vlastne odtieň 11 Flor, alebo tak. Ja vám toto takto tiež skúsim. Nádherná, ježiš, to je krásna farba. No, povedala by som, že to je skôr do tej fialovej, ale je tam aj tá bordová. Takýto. Ja vám to všetko ukážem v tom zábere, lebo takto asi nebudete dobre vidno. To je bude svetlo, už je tma vonku trochu. A potom tu máme, tiež takto to vlastne prišlo zabalené v tej bublinkovej folii a vnútri je vlastne ceruska od eStyle, taktiež je to ceruska na pery, konturovacia ceruska, je vodeodolná a hydratačná. Vlastne je to Lip Liner Pencil v odtieni 01 Frosty Mauve. Takáto. Už vám to kam dávať? Skúsim vám to takto sem skôr. Je to krásna, taká prirodzená. Povedala by som, že to je taká farba moje pery, ale lepšie. Je to tuto táto. Proste krásna farba. Ja sa už strašne teším, keď všetky tie produkty vyskúšam. Som z nich úplne nadšená, vyzerajú perfektne. No a posledný skôr z tohoto e-shopu, čo tu mám, je vlastne paletka Sleek. Je to moja prvá paletka od značky Sleek. Úplne sa na ňu teším, už som si včera trochu pozerala. A tá pigmentácia vyzerá tiež úplne úžasne. Je to vlastne limitovaná edícia Force of Nature. Má takýto krásny, elegantný čierny obal, vlastne tu s nápisom Sleek. A tu je vlastne napísaný ten odtieň a že je to limitka. Tak to vyzerá spredu, takto zozadu. Neviem ani koľko majú tie tiene gramov, nevidím to tu nikde napísané, ale tieto od eStyle mali 6 gramov, ak by niekoho zaujímalo. Takže takto. Tá paletka vyzerá takto. Vlastne tuto hore je krásne veľké zrkadlo, v ktorom sa môžete vidieť, keď sa líčite. Tuto je vlastne taká priesvitná fólia s názvami tých očných tieňov a tuto dole je penový aplikátor, ktorý asi ja moc nebudem používať. Ja vám to teraz ukážem. Takto, bez toho penového aplikátora. Takéto sú tie tiene. Vyzerajú úplne nádherne. Je tu nejaká fialková, tmavo-fialová, dosť hnedých odtieňov, taká bordová, tuto v rohu, potom sú tu nejaký na celé vliečko, tento očný tieň, potom taký do žlta, je tu aj mnoho tých hnedých tieňov. Ja môžem povedať aj vlastne názvy niektorých tých tieňov. Mne osobne sa veľmi páči odtieň Twilight, ktorý je vlastne tuto tento v rohu. Potom je to odtieň Sunset, ktorý je tiež tuto v rohu. Ja vám to môžem aj takto ukázať. Je to
takáto krásna, taká tiež ako tá od eStylu, taká fialovo-skvapko-bordovej. Potom ukážem vám ten Twilight. Už nemám to ani kam dávať. To je skôr do takého fialova, na tých kostiach sa mi to tuto zle dáva. Tiež veľmi krásna farba. Potom je tu taká tmavo-zelená, čo je odtieň Borus, alebo neviem ako sa to číta, tak ma ospravedlňte. Je to vlastne tento odtieň, tento. Úplne proste nádherná zelená, ja len do toho trolinku ťupnem tuto a už uvidíte tú pigmentáciu, proste krásna, nádhera. Takže to je paletka od eStylu, ja vám určite dám všetky svoče do záberu. Takže toto by bol asi celý novoročný nákup. Vlastne je to nákup za mesiac január. Myslím si, že to je všetko, čo som si za tento mesiac kúpila. Je tu celkom toho dosť, ako sa tak okolo seba pozerám. A ja dúfam, že aj vy ste si už niečo pekné stihli kúpiť v novom roku. Ak áno, tak mi to napíšte dole do komentára. A dúfam, že sa vám budú moje videá páčiť, keďže som s natáčaním ešte len začala. A ak sa vám zatiaľ páči, tak dajte odberať. A ja sa teším s vami u ďalšieho videa. Ahoj a prajem krásny deň!